Ahojte, volám sa Katka Ježovicová a som zakladateľkou štúdia Yoga Zdravo a metódy zdravých vád yoga. Metódu som vyvíjala počas niekoľkých rokov a vychádzala som zo svojich skúseností, ktoré som naberala doma i v zahraničí. Pochopila som, že nie každý štýl jogy je pre každého, hlavne ak človek trpí zdravotnými problémami alebo bolestiami chrbta. V štúdiu Yoga Zdravo preto ponúkame profesionálne služby a individuálny prístup ku klientovi. Ďalšou mojou vášňou je aromaterapia, esenciálne oleje, ktoré využívame pri cvičení jogy a ktoré sa s jogou nádherne doplňujú. Okrem toho som aj vášňovou hráčkou golfu a momentálne pracujem na zostave špeciálnych cvikov pre golfistov. Mojím cieľom je vyzdvihnúť potenciál jogy na zdravotnú úroveň a udržať jogu v odbornej kvalite. Teším sa na vás v štúdiu Yoga Zdravo, kde to vonia jogou.